Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás 12. level v svete Jalar v Kitgarte. Posledné Kitmanovo bludisko. Aby si mohol utiecť, musíš nájsť cestu cez bludisko starších Kitmanov. Ciele. Tvoj hrdina musí prežiť, musí poraziť ogrov, prejsť bludiskom a bonus bude, ak náš program bude mať menej ako 12 riadkov. V podstate treba zbierať diamanty. Túto metódu, nájdi najbližšieho nepriateľa, použijeme iba vtedy, keď budeme blízko nepriateľa, keď ho môžeme vidieť. Pretože napríklad z tohto miesta, tohto ogra nevidíme. Ak nemáme na to špeciálne okuliare. Zatiaľ máme jednoduché okuliare, ktoré nám umožňujú vidieť iba do určitej vzdialenosti a neumožňujú nám vidieť cez steny. Takže cyklus Valtru máme pripravený. A keď sa na to pozrieme, na to bludisko, tak sa to opakuje tento vzor. Stačí sa dostať k tomuto diamantu a vyjsť hore a už sa to bude ten vzor opakovať. Znova pôjdeme potom doprava, hore, znova nájdeme najbližšieho nepriateľa, raz na neho zaútočíme, takže potadial to. Túto cestu aj so súbojom a hľadaním nepriateľa. Takže prvým krokom bude cesta doprava. Potom pôjdeme hore a až teraz začneme hľadať toho najbližšieho nepriateľa, pretože už ho budeme vidieť. Uložíme si toho nepriateľa do premennej nepriateľ a zaútočíme na neho. Dvakrát. Potom sa presunieme dolu. Použijeme argument 2. A nakoniec sa vrátime ešte hore. Môžeme posunúť bližšie. Nezáleží na tom, ale takto je to krajšie. Spustiť. Máme tam chybu. Po zabití toho nepriateľa ešte musíme ísť doprava. Pustiť. Teraz je už náš program v poriadku. Si vražedný, si nekonečne vražedný. Získali sme bežné stavbarské kladivo.